Čo robíš? Ready. Som ready, či nie som ready? Ready, daj ready. Som ready, daj ready, Marko. Som ready, som ready. Ready, ready. Žienka krásna. Či telfina. Zdar. No asi. Fotku. Fotku ducha potrebuješ, odhodiť špinavú vodu a potrebujeme nájsť rumku, ktorá má po 10 stupňov Celzia s termometrom. Čo bereme? Ja bere PMF. Čo potrebujeme? Čo je toto? A toto? To nepotrebujeme, Reddy. To je motion sensor. Jaj. Ale no, ja to neviem sám. Otvor to poradne, ty príliš, že to půjíš. No a... Starbucks. Jdeš? Tu bude na veky, lebo keď sa budeš kuchať za tvoj roboto, si tvoj budúci zaměstavatel pozrí, aký si tupec. Si v pi. Aha, majú tu lánku. 19 stupňov tu je. 16. Sleduj, že kompy, si blázen. Taký monitor, jebe, jebe, to je 15-ka? Počkaj, na takom som hral CS-ko, prísam divu, že tu som hral CS-ko. 240 Hz? Hej, Ruud, Ruud Wilson, Ruud! Počul som niečo, rest. Kde? Chod tam. Počkaj, že som nikoho nevidel. Ready, poď sem. On neokazuje ready. Niečo. Usinkovú reč. Ready, zoberte polmer a chod tam. Sedemnáct, osemnáct. Otvor! Minus 11! Poď do piť! Priebany! Uzma! Počúvaj! Dobre, čo bereme? Potrebujeme foťák, potrebujeme trojnožku, potrebujeme na otisky veci. Bude taká obloha, jebe ti? Sleduj to. UVčko je baterka. Wow. A ty máš mikrofon, ty priebany. To nezačalo. Nebo mi práci na frajera, nebo mi práci čo? To je tak trafné, no, keď som bol z... neviem, som hral to piče. On vypadá zo skupinu, ten čo mal... vieš, to by ten blondiak. Dobre, poďme tam, poďme ti to ducha je blondiak. Počkaj, nemám nič. Tak, polož. Za nami, rez za tebou! Otvor! On tam puká. Poznam, čo robíš? Kde? Ej, tam sa ti vedí. On je tam, on je, tam kde počúva, kde voláš mobilom. Skoro si ma zajebali, vy dementi. IMF? Koľko? Odchoď to. Čo robíte? Nerob ty prijebali! Koľko? Rozumieš mu? Osvotil rýchlo! Tady som mŕtvý! HA! Tak vidíš... Popraví to. Zmizla, ona zmizla.
Žiješ? To kto otvoril? To otvoril? Poď preč. To kto otvoril? Poď preč, Rez. Ty si otvoril? Chalani. Poď preč. Kost, kde? Veď uteč. Počkaj, potrebujem kameru. Kde je foťák? Kuzma. To je idiot. Chalani, kde je ten foťák? Dober ten foťák. Počkaj, ten foťák to je... Veď na zemi, tam. Kde? Nevidíš ho? Stoj. Pozri sa. Mám kost? Live or die. Musíme utiec. Dobre. Daj pozor. Dober tú kameru. Daj pozor nejakú. Mám ťa. Blíka mi svetlo. Utekaj. Rez, uteč. Mám sa schovať? Je tu. Prosím, nie. Čo teraz? Ticho. Otvor tie dvere, kurva. Otvor ich. Prežili sme to? Prežili asi. Freezing? Čo blikáš, ty? Kamera. Čo ju pozri? Jeblí si. Nesmieťaj. Zvuk tvojom kniha do kniha. Počúvaj, že je zapli kameru, ty idiot. Zapli sme kameru. Nie, ja som vypol, keď ma odchádzali. Omylom. Nejdem. Nejdem. Nejdem tam isto. Redity prijímaný, prešli po tú kameru, kde je zadovaná. Zapol si ju? Hej. Čovaj, ty si ju zapol, ale je na... položená TV. Je na stenu otočená. Jeb na to, tam poď znovu, dým, je to jedno. Ready, ja už tam nejdem. Chápeš, že ja som tam prišiel, ma hneď utočila tá štetka. Takže choď nastaviť tú kameru, ready? Alebo choď... Nie, teraz idete vy dvaja. Ty bereš fingerprints. A ty bereš... Ideš tam? Dobre, idem ja tam. Chod tam, počúvaj. A čo potrebujem? Fialovú baterku. Pozerám sa, či tam nie je otisky. Hej? A nastaviť tú kameru, že dáš do chodby nejako. Alebo nejako rozumne, hej? OK. Ide za mnou? Poď za mnou. Počúvaj, nemôžem ísť, ja umrem. Pozri sa. 20%, ale ty máš najviac, musí ísť zase. No jasné, musíš dávať pozor, vieš. Čárovi pikva, tam nejdem. Aha. Jak to vypijem? Tu stabilizí sa nepije, ale prehota. Mám to. No bežte. No, a teraz doľava, ready, doľava. Doľava. To je doprava, ty prijebaný. Hej, doľava. Ready, choď, prosím ťa. Čo robíš? Ja vidím na lope, čo robíš. Sorry, to nie je Beti, on tam má nejaké tlaky. Pozri, aká aktivita. Ready, nie je Beti, žiješ? Ty tu čo robíš? Tak, tebe to jebe, píker, choj ty. Choj ty. Ty sa iba, ako prišiel iba pozrieť do tej kamery, že jak vypadá? Počúvaj, ona je zapnutá, chápeš, aj dobre položená, nechávam tomu, to je buk. No nie, ty prijebaš, že si mal dať ináč, že by... Ty to neboj sa, žiadna aktivita, nulová aktivita, kamo, teda sa nič nebudem mať. Teda tam je aktivita, že 1 až 2. Píker, mal by si teraz úplne v klíku, nikoho tam nemáš, absolútne nikoho tam nemáš. Čo, nejdeme za ním? On zomre teraz na 90%.
To je nejaká tam aktivita, pozri, to som nikdy nevidel, si to hrdívaj sa. Kde si nová aktivita celý čas? On je tu na. Kúlika ide preč. Čo sme našli, čo sme našli? No, on to nepovie, vysvetli to. Čo tam je, ukáž? Nejdeme preč, vydrž! Ktoré? No evidence, nevidím tam žiadne. Počúvaj, ale nie, počkaj. Jak je to, jak sú to otisky, tak choď správa do lava. Gozor? Nerozumiem mu, čo hovorí. Čítaj, vyjebane, čo rozpráva? Toto je, ešte raz ukáž. Slnko, hory, cecky, ryba. Vzduch. Zhora dole. Gaš. No, ruka. Lietajúca ruka. Čo to je, ty vyjebane? Počkaj, sú dve možnosti. Sú dve možnosti. Ghost Orb, ktorý nevidíme, alebo Fingerprints. Jakže Fingerprints dajú ruky na Ježiša. Na Ježiša, ty prijebány. Takže to nie je Fingerprints. Tak je to rozprávanie do prístroja. Do tohto. Počkaj, chyť prístroj, ktorý si počul. To je ono? Nie, ok, takže to bude... Foťák, kamera. Bude to ono išlo. Orb, je to orb! Čo ti jebe, to si hneď ukazoval orb, takto ty prijebány, takto? Tak si... Však ukážem na kameru, ty prijebány. Čo ti jebe, tu sú moje mantáci, teraz bol to orb. Takže je to Yuri. Pome. Haló, počujete ma? Haló, musím sa napiť, sekundu. Haló! Pozri sa, bol to Yuri, máme 180 doláčov. Easy clap. To čo?